Ahojte, takže dnes máme po druhej etape. Mala 454 km, bola celkom rýchla, pekná, boli tam aj konečné duny. To, čo sa minulý rok nestalo, tie duny sme mali až dnes na konci, takže dneska fakt pekná. Išlo sa mi dobre, hlavne ten koniec. Skončil som 7. a celkovo som poskočil na 9. miesto priebežne, takže sa strašne teším z toho. Mal som jednu takú krízovku 5 km pred koncom, lebo som išiel posledných a nemusím 10 km s Kornejom. No a prášilo sa, tak som išiel za ním tak na dohľad, aby som ho nestratil. No a križoval som cestu, lebo som tak nadchádzal a chytil som takú nejakú od budozera naviatú túto, lebo to bolo 5 km pred koncom. No a trošku som akože, a išiel som 160, takže som trošku mal bobky, že som, lebo väčšinou sa stane to v takej veľkej rýchlosti, trafíš takú nerovnosť, tak kopačka do zadku a preletíš ponad riaditka. Takže musím povedať, že tento rok mám fakt dobre pérovanie spravené a tú dierku, alebo ten drdáčik to zobralo a som tu zdravý a šťastný, takže teším sa na zajtra. Ešte máme iba posledných 10 etap pred sebou. Držte palce. Sedem. Papír neveze, tak sedem. Vyvezl papír, tak